Čaute ľudia, dneska ma zradil Milan, jak predtým. Pamätáte, čo som urobil to video? A nedá sa to. A neviem, čo už mám robiť, ale počúvajte, teraz nejde o tom, že odberateľov a také, ne o mne, čo mám ja, čo chcem už vždy, ale počkajte, on má 35 odberateľov. Je to normálne, že on má 35, ale o ničom však. Počkajte, poviem vám, jak sa on volá. Tomáš Ferko. Ale prosím, pozrite si jeho videá a uvidíte, že o ničom však. Že on ešte nosí aj plienku. Ale fakt má plienku, lebo jak som ja pozeral videá ja nemu tak trčala plienka. Jaj, mamo. Nie? No. Ta proste si dovolil. Ja som išiel von, tak kde som chcel ísť. On ma začal kamerovať. A ja som ho tiež začal kamerovať. Povedal mi, že moja rodina je trápna. To je... Joj, nechcem o tom hovoriť, bo teraz mu tam chcem ísť. Ale proste... Máte ste takého kamaráta, napríklad. Kto chodí do školy, no a máte takého kamaráta, že vám robí na choli, že napríklad, že nesom s tebou kamarát a potom je, že kamarát a potom tá čo ešte spraví. Napíšte mi do komentárov, že je, lebo ja už neviem čo tu mám robiť. Ja neviem, že mám ísť tak dehet, lebo už to sa nedá. Lebo ja som v inom dome a ja neviem, že budeme mať nový dom. Chápete? No, už on ma chcel zbiť. Chápete čo? On sa robí veľký frér. Ja som to vždy povedal. Ste mi neverili. Ja ešte urobím zatra video o tom. Počkajte. Ešte nemôžem. Urobím o tom zatra video. Reakcia o to budem, že čo urobil. Ale fakt to mám. Už tam. No chápete? No. A si to celé pozrieme a uvidíte, čo on robí. Celé dám všetko a ja to bude po chlebe. Takže môžete sa zatra na to tešiť, ale ja neviem, že budem robiť. Vlastne hej budem, bo moja mama má voľno, bo mama ten telefon to čoším a tu nemôžem, bo nemám teraz tablet. Tak dobre, tak čaute a napíšte mi do komentárov, že máte takého kamaráta, bo ja už neviem, čo mám robiť, ale ja som vrcholné toto. Takže napíšte do komentáru a dajte like na tento YouTube. Takže čau.